Ahojte, takže ja som Superman SK. Ako vidíte, som dole. No, tu mám jedlo, hrám Worldcraft. Je to fakt dobrá, špeciálna hra pre vás. Zahrajte si ju aj vy. Dá sa stiahnuť na obchod Play, to už vy viete. Je to dobré, ukážem vám svoje bydlisko a dúfam, že sa vám to bude páčiť a dajte odber. Jak nedáte, nič sa nedie. Len som začiatočník, mám prvé video, lenže je to ťažké natáčať. Skúste to aj vy, možno budete slavní, alebo možno nie. Hrám takú dobrú hru, čo som vravil Worldcraft. Niečo ako Minecraft, ako vidíte, tu mám svoje veci. Mám tu hodne veci, ako vidíte. Mám skazené brambory. No, na chvíľu som to stopol, dúfam, že vám to nevadilo. Čo už narobíme, môj otravný bláz. Škoda. No, vám hneď ukážem bydličko. To je akože moja dedina. Nie sú tu vesničania, mám tu obyčajné chaty, tuto som zabíjal, prišeli. Keď bude noc, tak vám nejaké ukážem. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, tak pozerajte si na, určite som dobrý, ale neviem, lebo je to moje prvé video. Dúfam, že sa vám bude všetko páčiť. Tuto mám, viete, tuto som mal pôvodne jeden dom, ale mne sa nepáčil. Pôjdeme sa potom pozrieť do toho domu, len toto je taká skúšacie video. O chvíľku pôjdeme bojovať, no ako to pôjde, tak takto zariadím. No mám aj diamantové veci, hneď vám ich idem ukázať, ale dlho som ich používal, no bohužiaľ sa mi skoro minuli, ale krompáč diamantový mám poho, ako ste videli, mám tú Worldcraft, ako ste videli moje veci, ešte toto som vám neukazoval, mám všetky brnká skoro, okrem takého inakšieho, to mi len tak naskakuje, pretočte si mňa minútku, už idem zasa. Tu mám diamantové ponožky, diamantový meč, diamantový kompáč, mám železné dvere. Tieto sú ináč úplne inakšie, jak vidíte. Tieto sú škaredé. Tieto vám neodporúčam, cez tieto vôbec nevidíte. Ako vidíte, sú hrozné. Ale niekomu sa páčia. No, ideme zase do tých dolov, aby ste sa neladili, že som taký hlúpy. Ideme do nich. Máme tu dva druhy dolov. Potom napíšte, čo by som mal hrať. Mám ešte potom inakšie hry, ja vám ich ukážem po skončení videa a ja vám ich ukážem. A poviete mi potom, že ako by som mohol natáčať. A ja nejakú natočím proste, aby ste chceli. Jo. No tak dajte určite like, pozrite si ma. Určite som zlý, lebo ja to bol prvý raz natáčam. Takže dajte like určite. Pozerajte si na mňa. Dneska vydám 3-5 častí. Dobre. Tuto mám také provizorné dohly. Tuto mám len na okrasu. Tuto mám škaredé, ale nevadí. No, mám to tu len také rozstavané. No, sú to len dohly, tak čo. Nemusí to byť až také pekné. Mám tu všeličo, mám diamantové veci, ako som vám hovoril. Týchto som najviac diamantov našiel, ešte henta mám nejaké hento.
Dnes si pôjdeme kopať, tu ako vidíte, tu mám hento a tamto, ako vidíte, nevadí. Ideme ťažiť, tu máme železo. Jak vidíte, tak na Woodcrafte sa dáva tuto uhlie a tuto takto kliknete. Ako vidíte, za chvíľu sa mi hento pripraví, takže ja si idem zatiaľ na strechu hentého bývaku. No, natáčam to po prvý raz, ako som hovoril. Je to dobrá hra, no, môžete si ju stiahnuť, volá sa to Worldcraft, je to zadarmo. No, akurát sú tu inakšie príšery ako z Minecraftu. Ale nevadí, sú dobré, ale silnejšie. Ja vám ich hneď ukážem. Ešte tuto moje doly. Tuto som to zničil, lebo sa mi to nepáčilo. Nevadí, ešte to tam furt nechám, čo si s tým spravím. Na ďalšom dieli uvidíte, ako budem bojovať. Toto je len provizorná prehliadka, ale niečo tu spravíme a dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť a priveďte nejakých svojich kamarátov, aby mi dali like. No a prosím, dávajte mi furt lajky, lebo ja som len začiatočník a nie som starý, mám pár rokov a chodím len do druhej. Ako vidíte, som mladý, ale nevadí. Ma to baví tento Worldcraft, je to dobrá hra, odporúčam. Je to fakt dobré. Odporúčam vám to a už ideme zase do môjho domčeku. A teraz si pozrieme domček. Mám tu už hodne posteli. Ak by ste chceli, že ešte není noc, škoda, by som vám to ukázal všetko, aké sú tu príšery. Škoda. Tam mám ten dom, ukážem, tú chatu malú. Je škaredá podľa mňa a vám sa môže páčiť. Dúfam, že si ma budete dívať a moje videá sa vám budú páčiť. Je to len provizorná chata, nič nemám. Ešte raz som ju postavil akurát. Nič moc tuto nemám. Ešte budem stavať ďalšie domy. Uvidíte v ďalšom dielu. Si tu postavím z nejakého materiálu. Povedzte z jakého materiálu. Ja to všetko vykopem a uvidíme, čo sa dá robiť, áno. Ako vidíte, tuto mám cestu ešte aj dole. Tu bol taký kopec. Sú tu sami vlkovia, ale nemôžete do nich žďúchať, lebo oni by vás zabili. Viete, nevžďúkajte ani do nich, lebo oni vás furt zabíjajú. Ale odporúčam túto hru, to je super hra. Ako vidíte, tu je pec, tu mám uhlie, tu mám 6 stejkov, som si dal vypiesť. Ako mám ich hodne tých stejkov, ale nevadí. Odporúčam určite túto hru, za chvíľu bude noc. Deň trvá asi tak 10 minút, tak to je dobré. To príšery sú slabé, ako špejk, ale tu nie sú kostrovci a také príšery, ale tu sú len dve príšery s pavúkom 3. Ale pavúk tu je úplne slabý. No môžete si ma pozerať. Určite som dobrý. Ja si nebudem dávať like, lebo potom by to bol podvod. Dajte mi like určite. Určite ma niektorí poznajú. A hen tam je jedna hnedá príštera. Henty sú takí, neviem jak sa volajú presne, ale oni strieľajú také ako teto. Oni strieľajú. Vidíte, hen tam ich vidíte. Oni, dívajte, čo strieľajú. Oni strieľajú také divné hente. A uberať to s brnením malo, ale ja sa ich ako sám bojím. Ale vy si určite môžete zabíjať.
oni nemôžu byť na slnku. Jak budú na slnku, tak sa budú zabíjať, ale nezabijú sa celí. Oni len zabijú sa, len po troška im to bude uberať. Ako ja mám tu srdiečka, oni tam majú len srdiečka. A proste môžete, ja vám to potom ukážem, potom môžete spraviť, keď z neho vypadne 2 dyne. Ja vám ich idem hneď ukázať. Je to ako dobrá hra, ale za to tu je hrozná grafika. No čo už, ale odporúčam túto hru, špeciálna hra. Ako vidíte, tieto 2 to vypadne, keď to zabijete a jedno sa môže tu dať. Ako ja si musím zebrať ponožky železné, aby ma tu nikto nezabil, viete. Prvé video stres. Viete, ako to chodí. Možno aj vy natáčate, prosím, dajte mi like. Ja som úplne stresu, ja budem zle natáčať, kľudne povedzte. To je jedno. Ja som nejako šťastný, že natáčam, ale vy ma hodnotíte. Takže ja sa sám nebudem hodnotiť, ako ja to neviem. Ako vidíte, tu ich vidíte zblízka, ako cez sklo. Ja mám aj diamantový meč, ako ja mám všetko skoro. No diamantové celé brnko nemám, tam je taký zombík. Ako vidíte, ja mám pokazený telefon, tak ja nemôžem hento robiť, daj zvuk. A hento je pavúk, ešte som vám ho neukázal. Z neho vypaduje pavučina. Ja už zadnú nemám, lebo som všetku inú na vlnu. Ale dívaj, do pastiu sa dostal. Hento je ako obilie. Ja vám to potom ukážem všetko. V ďalšej časti uvidíte niečo bombastické. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nie je tu hodne veci, škoda, ale je to dobrá hra. Odporúčam túto hru. Ale je tu grafika na prd, ale to je jedno. Mne sa to ako chce hrať. Odporúčam túto hru. Dajte prosím like. Budem šťastný, keď mi dáte. Ako vidíte, oni striekajú také bombičky, ale ono to ináč uberá 3 srdiečka, keď si nedáte žiadne brnko. Ale ináč to bez brnka uberá, neviem vám tak povedať, ale minimálne tak 2 srdiečka. Môže aj 3 uberať. Ako oni nie sú, aby... No, sú silní. No, nepovedal by, že by som silný, taký stredný. Ale mohli by ste, ja túto hru odporúčam. No, je to dobrá hra, neviem čo na ňu povedať. No, je to dobré. Ja to strihnem, vyspím sa, tak strihnem to. Chvíľu počkajte, ja sa zatiaľ vyspím. Takže už som späť, ako vidíte už je deň. No, vyspal som sa, bol to dobré. Ako vidíte, ich to zabíja. Im to teda nevadí. Mne to vôbec nevadí už. Ale odporúčam túto hru. Ale ona není ani tak o krvi. Ona je ako dobrá. Som povedal. Dívaj, ako ho to zabíja. Dívajte všetci. Tuto, tak... On to je proste špeciál. Ale pavúk, on dokáže byť aj priateľský. Vám poviem. Ale dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť. Tak... Prosím, dávajte lajky. Všetko možné dávajte.
Dávajte odoberateľov, dívajte sa na moje časti. Toto je po prvé video všetko, takže už skončím. Čau ste.